A koľko stálo to auto? Ja neviem. Ja neviem. Ja neviem. Nie, už nemôžete. Ďakujeme pekne. Odpovieme kolegyne ešte po tlačovej konferencii, samozrejme, lebo vás obťažuje samozrejme svojimi otázkami. Ďakujem pekne. Nie? Kľudne, tak nech sa páči, môžete. Paťka, môže, večoka, čo bude, veď. Nech sa pani prejaví, že tu nám ľudia nemajú za čo jesť a ju trápi na tom, že či som si aj od sestry požičal auto alebo niečo iné. Nech sa páči, pokračujte. Dobrý deň, Benedikoviču z denníka N, pán Pellegrini. Vidieť vás na novom Volve jazdiť, v ktorom ste nakrútili aj video k vysokým cenám benzínu. Ano. Môžete prosím objasniť, či ste si ho kúpili sám, koľko vás vyšlo a spomínali ste, že občania majú problémy s nedostatkom peňazí, že či ste mali problém nazhromaždiť väčšiu sumu, alebo ste si od niekoho požičali? Mám požičané od sestry a bude uvedené v mojom majetkovom priznaní, tak ako zákon prikazuje. Máte od sestry požičané? A ona vám to za poplatok požičala? Mám požičaný od sestry a ja v zmysle zákona ho uvediem v svojom daňovom priznaní. Na jar ste odkazovali na výročnú správu, na účtovnú závierku strany, že tam bude ponúknuté vysvetlenie, za akých okolností máte Volkswagen, Touareg a šoféra od vášho kamaráta, pána Polonyho z osad Zvolen. Z tejto výročnej správy ani z účtovnej závierky nie je zrejmé, za akých podmienok tá spolupráca prebieha. Môžete povedať, koľko hlas platí za Touareg a za šoféra? Touareg nemáme odsad zvolen, preto to nemohlo byť vo výročnej správe, pretože ho mám ja uvedené ako poslanec Národnej rady, že využívam cudzie motorové vozidlo za rok 2021, takže to je tam. A čo sa týka vodiča, sumy vidíte tam, pretože sú tam sumy faktúr a na to máme zmluvu o outsourcingu personálnych nákladov, takže týmto pádom je zodpovedaná aj jedna, aj druhá otázka. A prečo tie náklady, ktoré sú v účtovnej závierke, nepokrývajú náklady, ktoré má SAT zvolen so šoférom? To musíte spýtať SAT, pretože my nevyužívame na základe spresnenia času a časového fondu len my, pána Viliama Dolinského, ale využíva ho aj samotná SAD zvolen popri práci pre nás, takže preto je logické, že nám nerefakturuje úplne kompletne 100% nákladov, ktoré s ním má. Ako je možné, že pán šofér hovorí, že pracuje iba pre vás a nie pre SAD zvolen? Ja neviem, čo hovorí, ale musíte sa spýtať jeho a pánov zo SAD zvolen, ktorí určite s vami komunikujú. A prečo sa rozhodla sestra kúpiť auto? Prosím vás pekne. Ja neviem, aké máte vy a či máte súrodencov. Ja sa vás nepýtam, prečo, čo váš súrodenec robí, tak by som poprosil. Moja sestra nie je žiadna činná osoba a logicky, keby som poprosil aj mamu a otca, už sú dôchodcovia, aby mi pomohli, tak asi vám to nebudem zdôvodňovať, prečo mi otec, prečo mi sestra alebo mama pomáhajú. Je legitímne sa pýtať na to, že keď jazdíte na novom Volve, že či vaše legálne príjmy tomu zodpovedajú. Aj pán Fico tu bol a hovoril, že hodinky dostal od pani manželky. Ale veď čiže vy viete si lustrovať, tak si vylustrujte ešpezetku, zistite si, komu patrí vozidlo, pozrite sa na majetkový pomer mojej sestry, jej firmy a jednoducho potom sa pýtajte, či na to máme alebo nemáme. Máme. A koľko stálo to auto? Ja neviem. Ja neviem. Doktorka. Ja neviem. Nie, už nemôžete. Ďakujeme pekne. Odpovieme kolegyne ešte po tlačovej konferencii, samozrejme, lebo vás obťažuje samozrejme svojimi otázkami. Ďakujem pekne. Nie? Kľudne, tak nech sa páči, môžete. Paťka, môže, večoka, čo bude, veď. Nech sa pani prejaví, že tu nám ľudia nemajú za čo jesť a ju trápi na tom, že či som si aj od sestry požičal auto alebo niečo iné. Nech sa páči, pokračujte. Môžete vysvetliť teda, ako, za akých podmienok využívate šoféra SAD zvolen? Áno. Aký časový fond teda vám slúži? My máme zmluvu, ktorá má asi jeden alebo dva dodatky. Je v archíve, videli ju auditor, chodia nám štvrťročne faktúry za tieto služby. Ja neviem, v aké výške, prepáčte, ja hodám, nie som už ten, aby som pozeral do detailov každý jeden výdavok, ale je to vo výročnej správe, bude to aj tento rok. Nevidím ja na tom žiaden problém a za tie časové hodiny, ktoré on so mnou trávi, kľudne sa na ňo zaveste ako investigatívna novinárka a urobte mu kľudne časový snímok, koľko teda strávi so mnou času, asi 2 hodiny denne maximálne. Aj to už preháňam, zbytok, kde, čo robí, koľko trávi času, čo sa stará o rodinu a nepracuje pre hlas a tak ďalej. A potom si to vy skúste rozhodnúť, ale neviem, či vy ste tá správna, aby ste rozhodli, že či máme za neho platiť štvrťročne 10 tisíc alebo 7 tisíc, neviem. Je to úplne normálna otázka, pán Pellegrini, vzhľadom na to, že váš šofér žije v otázku Bratislave. Dajte. A v momente, ako začal pre vás pracovať ako osobný šofér, tak ho nezamestnal hlas, ale SAD zvolen. A preto sú tie otázky úplne legitímne. Máme, pani, za akých máme, okolností dobre, a podmienok tá spolupráca a čo otázka, funguje? Veď vy furt len komentujete niečo. Ja vám poviem, áno, my napríklad máme takto aj strážnikov.
Keď raz prídeme k tomu, že budeme mať peniaze a budeme môcť sa vystaviť riziku, že budeme každý mesiac mať na to, aby sme si mohli zaplatiť mzdu a nikomu nemeškali, lebo to je trestný čin, tak budeme mať na plnom stave týchto ľudí. Ale je pre nás určite väčšou pomocou, keď si môžeme ľudí objednať, lízovať a faktúru splácame trochu neskôr, keď máme na to peniaze, takže nič na tom zle nevidím. Viete, ja sa musím veľmi dobre starať o to, aby sme financovali. My nie sme bohatá strana ako Olano s 30 miliónmi. Ja napríklad teraz takisto čakám, kým si všetci poplníme svoje povinnosti, ktoré sme si ako poslanci voči strane dohodli, aby som zase mohol uhradiť nejakú faktúru z nájmu. Takže viete, my neválame sa v peniazoch a my niekedy musíme aj škrapkať si tie peniaze, aby sme si uhradili svoje povinnosti, ktoré pred sebou máme, lebo nechceme byť nikomu nič dlžný. A tak to robíme aj voči sa zvolen. Takže veď práve preto sú tie otázky, že keď ste nemali na šoféra, či preto nebol zamestnaný v SaS zvolen aj on sám tvrdí, že iba pracuje pre vás, že nič iné pre SaS zvolen nerobí. My platíme za neho za toľko, koľko pre nás robí. Čo robí potom je jeho súkromná vec. Ja neviem, čo pán Dolinský robí. Ja som nie ani jeho otec, ani jeho brat, ani jeho kamarát, nič. Jednoducho, čo on robí, sa rozprávajte s ním. Pre Hlas robí toľko, že za neho platíme toľko, koľko máme a koľko si od nás súkromná firma žiada. A hádam ešte na záver, nepochybujete, že ešte sme my niečo SAD dlžní, keď by sme sa pripojili ešte, hádam, aj ku kandidatúre pána Polonyho, ktorý chce kandidáta za župana. Chcem vám veľmi jasne povedať, že Hlas podporuje pána Luntera a nepodporí kandidatúru pána Polonyho na SaD, pretože si nemyslím, že to je správne, aby tento človek riadil župu. A hádam, si nemyslíte, že by som tento postoj voči pánovi Polonymu mal, ak by som mu bol nás niečo dlžný a on by niečo Hlasu pomáhal. Asi by sme potom aj ten Hlas museli inak rozhodovať vo vzťahu k nemu a my sa rozhodujeme vo vzťahu k nemu úplne slobodne a z tohto miesta vám ešte raz hovorím, nepodporíme pána Polonyho, ani keby nás pýtal 20-krát za župana v Banskej Bystrici. A budeme podporovať Ondreja Luntera, tak ako sme to slúbili, lebo si myslím, že to je mladý, dynamický človek, ktorý pohne župu dopredu, takže ešte raz neviem, čo. Tak ale povedzte prosím, za koľko si požičiavate od neho Tuareg, od pána Polonyho cez Bystrickú dopravnú spoločnosť? Ale ja to vysvetľujem ako poslanec Národnej rady vo svojom majetkovom priznaní a vám naozaj nemusím vôbec nič vysvetľovať. Ďakujem vám veľmi pekne. Dámy a páni, počuli ste sumár zásadných otázok týkajúcich sa najväčších problémov Slovenskej republiky.